Ahojte, vítajte na mojom kanále, alebo teda na tomto mojom videu. Dnes si povieme niečo o štyroch prírodných živoch, o štyroch elementoch, alebo teda štyroch základných prírodných prvkoch, ako ich poznáme v astrológii. Takže je to oheň, je to voda, je to zem a je to vzduch. Oheň je mužské znamenie, patrí tam barán, patrí tam strelec, patrí tam lev. Voda je ženské znamenie, teda jinové znamenie, tam rak, škorpión a ryby. Potom máme vzduch. Vzduch je mužské znamenie, jangové znamenie. A patria tam blíženci, patria tam váhy a patrí tam vodnár. Potom máme zem, žival zem, ktoré je ženské znamenie, a tam patrí rak, nie, zem patrí bík, panna a kozorožec. Takže toto sú základné teda živly prírodné, je ich 4 a keďže máme 12 znamení, každý ten živel má tie 3 dané znamenia. Ak by sme si ich mali rozobrať o niečo dôkladnejšie, tak ten prvý začiatočný žival je oheň a začína to teda baránom, ohnivým znamením, mužským znamením. Väčšinou sú títo ľudia celkovo, čo sa týka ohňa, srdeční a slneční ľudia, sú veľmi aktívni, akční. Patrí tam teda ten barán, strelec, lev. Sú to veľmi spontánni, energickí ľudia. Majú v sebe teda tú yangovú energiu, to znamená tú aktívnu, extrovertnú, málo kedy sú veľmi utiahnutí, oni sú skôr radi teda na očiach verejnosti, radi konajú niečo pre druhých a sú takí skôr cholerickejší, sangvinickejší. Patria medzi teda veľmi aktívnych ľudí, smelých, asertívnych, nadšených, sú zanietení, sú odvážni, sú rozhodní, vášniví, búrliví, sú štedrí, nevypočítateľní, dynamickí, idealistickí, silní, priekopnícky, expanzívni, nevyspytateľní, divokí, vtipní a tvoriví ľudia. To sú také ich veľmi také pozitívne, pekné, silné stránky. Negatívnymi vlastnosťami môže byť to, že sú niekedy až príliš takí rebelskí, extrémistickí, arogantní, sarkastickí, zlostní, žiarliví, výbušní, nemierni, prudký, netrpezlivý, zneužívajúci, zlostný a pomstitivý. Niekedy naozaj oni vybuchnú, niečo ich naštve a dokážu urobiť, sa povie, že hurikán po sebe, spúšť nechajú po sebe, absolútnu kalamitu, lebo sa naštvú, lebo vybuchnú ako sopky, ako šampanské. Takže veľakrát sa to hovorí o baránoch, že sú veľmi výbušní, aj strelci, aj levy sa dokážu naozaj veľmi, veľmi naštvať. Takže, ale oni sa zase potom aj rýchlo ukludnia. Sú takí veľmi výbušní ľudia, ale sa potom vedia ukludniť. Potrebujú nové výzvy, potrebujú obdiv druhých a keď sa im nedostávajú, tak podliehajú vlastne sklamaniu, smútku, depresiám. Pomôže im živel zem so svojou praktickosťou, vecnosťou a stálosťou. Čiže pokiaľ naozaj ste lev, ste strelec, ste barán a potrebujete vlastne niečo ukázať svoje majstrovstvo v niečom a nedostáva sa vám to, momentálne sa vám nedarí v niečom, tak sa spoľahnite na tú zem. Skúste sa ustáliť, skúste sa ukludniť, skúste si brať z tej zeme, z toho živla niečo pre seba, nejakú tú stálosť, ten kľud, ktorú vám môže akurát dať tá zem. Ideme na tie vodné znamenia. Vodné znamenia, ženské znamenia. Tie teda sú tie jinové znamenia. Oni majú tú pasívnu, zápornú, introvertnú energiu. To znamená, veľakrát sa hovorí pasívna agresia, ako mávajú ryby, rak a škorpión. Veľakrát ten škorpión je najzákernejší z nich. Sa hovorí, že škorpión máva to žihadlo, taký osten na konci toho svojho chvosta, ktorým vás dokáže bodnúť. On je taký ironický veľakrát. No a tieto ženské znamenia, vodné znamenia, sú také, ktoré sú vraj veľmi citlivé a citové. Oni tak veľmi dbajú na to svoje ego, že sa im naozaj hoci kto,
keď sa im niekto posmieva, alebo strašne si všetko berú veľmi osobne, veľmi, veľmi do seba, všetko nejako nasávajú, zo všetkého si robia hneď hlavu a hoci sú spoločensky vnímaví a sú umeleckí, chápajúci, intuitívni a súcitní ľudia, ktorí sú zameraní na svoje vlastné subjektívne prežívania vzťahy s druhými, tak oni, neviem ako to povedať, oni sú veľakrát naozaj zameraní tak strašne sami na seba, že ich dokáže všetko nejako rozladiť. Veľakrát berú všetko osobne a to, čo by si nemuseli brať, celý svet sa na nich hrúti, majú pocit, že by mali niečo riešiť, zachraňovať celý svet, ale niekedy je to už na nich veľa. Sú potom prepracovaní, sú vyhorení, sú nešťastní, bývajú takí neistí, zraniteľní, náladoví, roztržití, podráždení, temní a tajomní. Hovorí sa hlavne o škorpiónoch, že majú takú tajomnú, temnú energiu, takú sexuálnu, lebo oni veľakrát dokážu, alebo teda zaoberajú sa takými tajomnými vecami, takými duchovnými, mágiou, ezotérikou, aj sexualitou. Sú takí ľudia naozaj takí iní. Iní ako bežní povrchní ľudia. Tieto vodné znamenia potrebujú veľa lásky a romantiky, pretože sú tak citliví. Na to, aby sa oslobodili a stali sa nezávislými, im pomôže živel vzduch, ktorý ich viac odľahčí a privedie ich na nové myšlienky. To znamená, áno, že keď nedostáva sa im tej romantiky a cítia sa vyčerpaní, cítia sa neistí, tak by si mohli niečo zobrať z toho vzduchu. Troška sa predýchať, ísť von, načerpať energiu z čerstvého vzduchu v prírode, v nejakom tom relaxe si dopriať, wellness, saunu, niečo pekné, prechádzky, dlhé túry. Teraz by sme teda prešli na ďalšie znamenia, na ďalší živel. Ďalším živlom je vzduch, medzivzdušné mužské znamenia, a teda jangové znamenia, ktoré majú tú extrovertnú energiu, aktívnu a kladnú, patria blíženci, váhy a vodnár. Sú to ľudia, ktorí sú takí sangvinickí, sú naozaj otvorení ako vzduch. Vzduch nemá problém prúdiť hocikam, tam a naspäť, prúdi všelijako. Sú flexibilní ľudia, sú sangvinickí, sú otvorení, flexibilní. Ich najlepšími stránkami silnými sú to, že sú ako keby pohybliví, ako naozaj ten vzduch, sú spoločenskí, priateľskí, družní, otvorení, komunikatívni, zvedaví, mierumilovní, taktní, chápaví, skromní, citoví, vzdušní, naozaj duchaplní, duchovní, bystrí a aktívni ľudia s množstvom priateľov. Oni nemajú problém vytvárať priateľstvá, možno nie až tak pevné, možno pevné, ťažko povedať, ale nemajú problém naozaj s hocikým komunikovať, sú otvorení, flexibilní a sangvinickí. Ich negatívnymi vlastnosťami býva to, že sú lajdáckí, nestáli, bezcitní, leniví, málo vytrvalí, nesmelí, príliš poddajní, zasnení, skúčení a niekedy apatickí. Proste niekedy sa cítia takí ubití tým celým svetom, všetkým okolo. Nemajú v sebe toľko až energie, možno ako tie ohnivé znamenia. Ale zase vedia naozaj komunikovať. Ich hlavnou pozitívnou vlastnosťou je naozaj tá komunikatívnosť, tá otvorenosť, tá spoločenskosť. Na tom by mohli stavať. Mohli by byť napríklad nejakí tí obchodníci, podnikatelia, niekto, kto komunikuje s médiami a tak ďalej. Potrebujú cítiť viac istoty a stálosti, preto im môže pomôcť živel voda so svojou sebaistotou a pokojom. Áno, voda, hoci sa to nezdá, má svoju sebaistotu, má svoj pokoj, pretože tá si ďalej plynie a je nezastaviteľná, dá sa povedať. Voda dokáže aj do kameňa urobiť dieru, že tá pasívna agresia je to sila, ktorá proste naozaj tu je. Bez vody by celkovo svet nemohol existovať, nikto a nič živé by bez vody asi nemohlo existovať. Voda je potrebná, je veľmi vzácna. Takže takto to je. Vzduch, proste vzdušné znamenia potrebujú teda vodu. Ideme na ďalšie znamenie a teda na zem, na živel zem. Zemské znamenia a ženské znamenia a teda tie, ktoré majú tú jinovú, zápornú, pasívnu a introvertnú energiu. A oni patria medzi
melancholikov, hlavne takých do seba zahladených ľudí, alebo teda zameraných ľudí, tak tam je bík, panna a kozorožec. Nehovorím, že sa nevedia baviť, že nie sú absolútne spoločenskí, že len trčia doma a sú tu doma sedieť, to netvrdím. A veľakrát hlavne tieto znamenia sú také, ktoré sú viac v rohu, ktoré nie sú úplne tí králi parketu, ako sa hovorí. Lev je extrovert, ten je král parketu. Bík, panna a kozorožec nemoc. Tí budú skôr sa pozerať na iných, budú ich tak posudzovať veľakrát, budú ich tak súdiť možno, že ako je oblečený, ako to vyzerá, čo robí, ako sa správa, čo to pije, čo to je, ale nebudú tí najväčší zabávači, showmeni. Ich pozitívnymi vlastnosťami je to, že sú stáli, pevní, praktickí, konzervatívni, spoľahliví, lojálni, vytrvalí, trpezliví a realistickí ľudia. To znamená, zemské znamenia sú naozaj takí tí pracanti, ktorým poviete, toto má byť takto, urob to a oni to spravia. Oni sú naozaj lojálni, sú takí perfekcionisti, chcú do detailov to splniť, sú veľmi dobrí zamestnanci. Takí spoľahliví ľudia a lojálni. Ich negatívnymi vlastnosťami je to, že patrí tam pôžitkárstvo, zmyselnosť, prílišná upätosť, puntičkárstvo, tvrdošínosť, nedostatok odvahy na zmenu a rozlet. Ako sme teda v predchádzajúcom videu ešte spomínali o bíkovi. Bík je tvrdošíny, veľakrát tvrdohlavý je barán a bík je tvrdošíny, lebo bík ovláda hlavne teda hrdlo a šiu, sa hovorí o bíkovi, že je tvrdošínne znamenie. A asi to naozaj teda sedí, že si niečo proste zoberú do hlavy a chcú to splniť, hoci je to možno zlé, nereálne, majú nejakú utkvelú predstavu niečoho a veľakrát bývajú tvrdohlaví aj tí bíci, aj panny, aj kozorožce, ale zase bývajú vytrvalí. Oni čo si naozaj niekedy zaumienia to aj splnia, aj sa im to veľakrát podarí. Barán je taký, že strašne rýchlo sa nadchne, strašne chce ísť dopredu, má veľmi veľa nápadov v tej hlave, lebo barán ovláda hlavu. Ale ako náhle prídu nejaké prekážky, jeho to nebaví prekonávať veľakrát. On si zase nájde novú prekážku, urobí cestu, ako sa hovorí, že prebije sa novou cestou, je taký priekopník, ale stále, keď na ňo niečo padá, nemá to rád, stále z každej strany rieši tie prekážky. On si zase nájde niečo nové, zase nový projekt. U bíka je to tak, že on je vytrvalý, trpezlivý, oveľa viac trpezlivý, ako je bík. Bík je trpezlivý, ale barán nie je trpezlivý. Takže tam je veľký rozdiel medzi nimi, že bík dokáže tie veci dotiahnuť do konca. No a ešte tu máme niečo, že pre rozprúdenie života, zabitie, nudy a spoznávanie niekoho iného by sa im zišla energia zo živu oheň. Áno, veľakrát sa hovorí, že teda bík je ten utiahnutejší, ten stálejší a veľakrát by mu pomohol, keby si čerpal z toho predchádzajúceho znamenia, z toho barána. Pretože barán má naozaj tie energie na rozdávanie. Barán má veľmi veľa nápadov a veľmi veľa také nespútanej energie, ktorú chce prejaviť, ktorú chce dať do nejakých nových projektov. Takže to by práve pomohlo tým zemským znameniam z toho, zobrať si niečo z toho živu oheň.